Za čo ste vďační Salesiánom? Za ich ochotu a obetavosť. Za takéto úžasné tábory a za výlety. Som vďačná za ľudí, ktorí tu sú, a za kamarátov, ktorých tu mám, za animátorov a za všetko. No, ja som vďačná Salesianom, že sa o nás starajú, že nám dávajú jesť a že nás sem zabávajú. Tak Salesianom som vďačný za to, že robia také skvelé akcie a že sa venujú mládeži a že musia zvládať veľa ťažkých situácií s nami a že nemajú to vždy jednoduché, tak za to som im vďačný. Je tu super program a pekné prostredie. Našla som si tu veľa kamarátov a majú tu veľmi dobré obedy. Tak Salesianom som vďačná, že proste máme takéto krásne akcie, ako je tábor. Máme rôzne chaty, proste je tu zabava, cítim sa tu fakt ako v rodine. No také fajné akože zažitky so Salesianmi, čo máme, je stále každý rok, keď sme na Delni, jak je taký Battle Royale nad Pančím a jak proste 10 sa pokúšame Pančího potopiť a jak nikdy sa nám to nepodarí, lebo Pančí je skala, na ktorej postavili Bardejovské stredisko. Len 20 sekúnd vám to trvalo. Najlepší zážitok so Salesiánmi bol, keď, aspoň pre mňa, keď Panči skakal na rodinnom tábore do bazéna Túľaňa. Zážitok so Salesiánmi mám skôr taký osobnejší a sú to určite rozhovory. Vždy, keď som bola smutná alebo by som potrebovala rozhovor, takže to boli pre mňa a za to im veľmi ďakujem a som vďačná. Či by si chcel byť Salesián? A prečo? Neviem prečo. Chcel by si byť Salesiánom? Áno, A prečo? lebo majú také pekné akcie, majú tábory. Neviem, práve že ani nie, lebo neťahá ma to tak byť veľmi Salesián. Nechcem, asi ne. Ja by som aj chcela byť Salesiánom. A ja by som chcela byť Salesiánom, ale chcela by som byť. A ja, lebo mňa baví tak sa hrať s deťmi a tak. Neviem, aká je otázka. Takže, drahí ľudkovia, ideme prejsť cez hranice. Díte sa na nás, dobrý deň. Bude to veľmi ťažká záležitosť, ale verím, že to zvládneme. Čakajú nás veľa nástrah, ale bude to super. Putujeme za slobodu. Lebo komunisti nás chcú. Ideme ďalej. Pozri. Dobre, poď. No, vítajte pri dnešnom videu. Dnes natáčame v džungli.
Snažíme sa ju cez hranice. Hej, no, sme utečenci, sme Mexičania. Ty si Mexičan. Hranice do Ameriky. Našiel som sa. Dobre, nechcem, ty vole. Prvé komplikácie. Samo. Máme veľmi veľký strmak za nami. Cesta bola pomerne super. Zvládli sme ju na šéfov. Dávame to ako pánkovia. To je to isté, potiahni to dole. Takto. Dostali sme sa ku rieke Morave, ale ja stopľa. A ďalším problémom je, že sa budeme musieť dostať cez. Džungľu sme prekonali, ale už tam je nový svet. Tak nám držte palce. Tak ako môžete vidieť, väčšia časť našej výpravy už je na druhej strane. Väčšinou stráca topánky. Hodnotím túto výpravu ako úspešnú. Prechodom tejto tople, tejto rieky sa dostávame do nového sveta, do slobody. Zdala sa ti táto cesta náročná? Áno. Ale znamená to veľa. Dostali sme sa do nového sveta, do Rakúska. Tu je voľnosť. Tu je voľnosť. Sloboda! Ako sa ti páči na tomto tábore? Je to tu super. Našla som si tu nových kamarátov. Najviac sa mi páčil včerajšok, kde sme boli na Delnin kúpalisku a užila som si to strašne. A chcem ísť aj na ďalší rok na tábor.